Ďakujem za slovo. Dobrý deň prajem. Takže, dámy a páni, ja vám predstavím jeden z týchto našich dvoch výskumov. Bude to energetická kooperatívnosť a v podstate obidva naše výskumy vychádzajú z tej známej európskej smernice o energetickej hospodárnosti budov, ktorá definuje energetický štandard budovy s takmer nulovou spotrebou energie. A čo je dôležitejšie, v tejto smernici sa nachádza aj predstava, ako vlastne má byť daná budova energeticky zásobovaná. A požaduje sa teda to, aby energia na chod tejto budovy bola vyrobená priamo na mieste spotreby alebo v jej blízkosti. Takže ako som povedal, energetická kooperatívnosť urbánnych štruktúr. Ja si dovolím na úvod trošku odpočiť. Na jeseň tohto roku sa konala v Berlíne medzinárodná konferencia s názvom Städtische Energien, čiže mestské energie. Táto konferencia priniesla taký komplexný pohľad na celú problematiku udržateľnosti miest a víziu do budúcnosti. A pre náš výskum je dôležité to, že vlastne sa na tejto konferencii potvrdila správnosť smerovania k energetickej kooperatívnosti v rámci mestských štvrtí. Táto konferencia priniesla aj memorandum, ktoré definuje 4 hlavné úlohy, ktoré na mestá čakajú. A z ďalších bodov, ktoré memorandum prinieslo, by som rád vyzdvihol najmä to uvedomenie si toho, že stojíme vlastne pred novou estetickou paradigmou, pretože pokiaľ chceme v našich mestách priamo na mieste vyrábať energiu, tak zákonite sa musí zmeniť obraz miest a obraz celej krajiny. Rozhodujúcim faktorom pre energetickú udržateľnosť je vlastne sumárna bilancia tej efektívnosti mestských štvrtí, čo ukážem na nasledujúcom slajde, že nie je nutné, aby vlastne celá štruktúra mesta bola vo vysokom energetickom štandarde. Je možné si predstaviť tú energetickú kooperatívnosť práve tak, že určité celky budú plusové, teda budú produkovať produkovať väčšie množstvo elektrickej energie alebo energie, ako potrebujú, a môžu týmto pádom dotovať štruktúry, ktoré sú menej výhodné, a môžu to byť štruktúry napríklad historické, čiže aby sa nenarušil kolorit mesta, je možné vlastne implementovať s rôznou mierou granulácie tieto energetické zásahy do mesta. V našom výskume sme sa orientovali najmä teda predovšetkým na solárnu energiu, na jej aktívne využívanie pomocou fotovoltaiky. A smerujeme teda k tomu, aby sme ten urbánny priestor, urbánny celok dostali do toho nulového štandardu. No a pre kooperáciu urbánnych štruktúr sú potrebné viaceré fakty. Jednak je to fungovanie tejto štruktúry na určitej sieti, v rámci ktorej je možná výmena energie, ktorá je vlastne produkovaná lokálne, je ukladaná lokálne alebo priamo spotrebúvaná. A samozrejme je potrebné myslieť aj na sezónne výkyvy a rôzne ďalšie problémy. To, že takýto smer je v podstate reálny, dokazuje aj štúdia zo slovenského prostredia. Je to štúdia Bardejova a jeho fotovoltaického potenciálu. Výskumný tím vlastne simuloval, čo by sa stalo, keby všetky strechy mesta
boli pokryté fotovoltaikou a produkovali elektrickú energiu a prišli na to, že vlastne 2/3 spotreby energie tohto mesta je možné týmto spôsobom pokryť. V čom spočíva prínos tohoto kooperatívneho konceptu? Sú to teda tie energetické hľadiská, o ktorých som hovoril, ale zároveň aj z urbanistického hľadiska možnosť väčšej kompozičnej rozmanitosti týchto miest a štruktúr, pretože, ako som v úvode povedal, nie je nutné, aby všetky štruktúry boli orientované iba na ten energetický aspekt, ale môžu sa orientovať aj na iné, častokrát v rôznych polohách dôležitejšie funkcie. Ako si predstavujeme, že vlastne vnímať tú stabilitu lokálnych sietí? Predstavme si, že máme lokálne zdroje energie, ktoré sú aktívne a produkujú energiu pre určité celky. V prípade výpadku nejakého zdroja dokážu susedné zdroje jednoducho tento výpadok pokryť a zabezpečia stabilitu. V našom výskume sme podrobili skúmaniu viaceré štruktúry, viaceré typy urbánnych štruktúr, ktoré boli simulované v solárnych podmienkach Bratislavy, v homogénnom prostredí a posudzovali sme, koľko energie vlastne dokážu vyprodukovať a či by vedeli byť samostatné a ako vedia kooperovať. Zaviedli sme pojem kooperačný indikátor, ktorý môže byť jednak energetický a vyjadruje vlastne množstvo energie, ktorá je tým nadproduktom alebo je práve deficitná, čiže koľko energie ten daný územný celok vie odovzdať inej štruktúre, alebo je potrebné do ňoho túto energiu pridať. Pokiaľ zmeníme hodnotu priemernej spotreby energie v domácnosti o 1/3, že ak ju znížime o 1/3, tak dosiahneme zaujímavý výsledok, že väčšina týchto štruktúr, ktoré sú v zelených číslach, v podstate dokáže pokryť svoje náklady, svoju potrebu a plus vedia poskytnúť túto energiu potom ďalej. Kooperáciu nevnímame iba v tom urbánnom merítku, ale aj v mierke takejto menšej, napríklad medzi objektom, teda medzi bývaním a medzi mobilitou vo forme elektromobilu, ktorý môže zároveň fungovať ako zásobáreň elektriny pre daný objekt. To je opäť túto príklad, ktorý bol realizovaný v Berlíne a funguje. Je dostupný na stránke, ktorú si môžete na slajde pozrieť vpravo dole. A sú vlastne v Berlíne merané aj priamo dáta, ktoré sú zverejňované potom online na webe. No a to, že bavili sme sa o tom, že je problém uskladňovať energiu a myslím, že aj v tejto oblasti výskum ide dopredu a čoraz viac máme možnosť sa zbaviť stresu, pretože tie produkty, ktoré zabezpečujú ukladanie energie, naozaj máme na trhu. Ja by som teraz odovzdal slovo môjmu kolegovi Jánovi Legénimu. Ďakujem. Dobrý deň vám želám. Ja sa zaoberám problematikou generovania energeticky efektívnych urbánnych štruktúr. Na úvod len taký malý historický exkurs. Na obrázku vidíte rôzne urbanistické štruktúry, rôzne formy zástavby, celkový ten koncept toho urbanizmu. Tieto rozdiely súvisia hlavne s ich historickým vývojom. Spomenul by som hlavne napríklad obdobie stredoveku, kedy tie mestá sa uzatvárajú do seba za svoj fortifikačný systém a dochádza hlavne k zníženiu hygienických kvalít.
to je hlavne z dôvodu nedostatku slnečného žiarenia. Túto pani by som spomenul len z toho dôvodu, v 19. storočí bola priekopníčkou zmene myslenia a z pohľadu na to využívanie slnečného žiarenia a vlastne preukazovala, že to svetlo má germicídne účinky, čiže má vplyv na tú hygienu. Čo sa týka legislatívneho zakotvenia, môžeme hovoriť o nejakom práve na slnko. Tu vidíte, že už v Ríme boli nejaké takéto zákony, ktoré zabezpečovali občanom prístup k slnečnému žiareniu, po prípade anglicko-americké právo. U nás sú to normy, ktoré hlavne riešia minimálnu mieru preslnenia. Poznáme marec, minimálne 1,5 hodiny. Potom spomenul by som taký extrémny príklad, ktorý bol na Manhattane. To vľavo vidíte, to je územný plán Manhattanu, ktorý je rozdelený na jednotlivé distrikty, pre ktoré boli definované minimálne uhly preslnenia. To vpravo to je spôsob, ako to fungovalo v praxi. Zaujímavé je, že pri dosiahnutí 25% svojej pôdorysnej plochy ten objekt mohol pokračovať do nekonečna. To bolo jediné obmedzenie, bola vlastne technika. Ono to prinieslo so sebou novú estetickú paradigmu, tzv. Wedding cake. To vpravo to vidíte tzv. Nejaké motové obálky Haga Ferisa. A ako Reimer Koolhaas podotkol, bol to dokonalý automatický pilot pre architektov, čiže tí architekti robili automaticky ten vizuál. Zároveň, ako vidíte, to druhé, našli sa aj odporcovia. Samozrejme, ten zónový zákon priniesol s tým tvarovým riešením aj dosah na energetickú bilanciu stavieb. Tá tmavšia ružová, vlastne to je obdobie, kedy vstúpil do platnosti ten zónový zákon. Budovy majú zložitejší tvar, čiže zvyšuje sa faktor tvaru, ktorý má priamy dosah na tú energetickú bilanciu. Čo som teraz hovoril, to boli všetky vlastne opatrenia, ktoré mali za cieľ zlepšiť hygienické pomery v meste. Čiže zlepšiť penetráciu slnečného žiarenia do organizmu mesta, po prípade prísun čerstvého vzduchu. Nezaoberali sa tou energiou slnečnou ako zdrojom energie. Pri našom výskume tie hygienické pomery, ich kvalita tu zachovávame, ale zaoberáme sa tou energiou ako zdrojom a ako sa dá využívať. S tým celou to problematikou súvisí možno aj termín ekoistetik, čiže ekologicky udržateľný a zároveň to so sebou prináša možno aj novú tú estetickú paradigmu, tak ako sme to videli na Manhattane. Otázne je, že či tá regulácia, aká je striktná, ako by sme ho mali uplatňovať v praxi. Povieme si, na tom Manhattane ono to bolo veľmi striktné, ale zároveň vznikol aj tento park, ktorý všetci iste dobre poznáte. A bez tej striktnej regulácie si myslím, že by ten park už nebol. Tam vľavo vidíte jeho cenu. Čiže ostávame stále pri tom nemennom princípe pohybu slnka po oblohe. Čiže riešime nejaký objekt z toho dôvodu, že chceme zabezpečiť tepelnú pohodu vnútri tej budovy, zároveň spĺňame nejaké svetlotechnické požiadavky, čiže to je tá hygiena a po prípade riešime tú fasádu, či buď ochranu pred tým slnečným žiarením alebo podobne. Spomenul by som metódu slnečného balu Ralpha Knowlesa, tá je tiež veľmi známa. No my sa snažíme využívať v súčasnosti moderné počítačové softvéry na generovanie tých tvarov a cieľom je vytvorenie nejakého poradného nástroja navrhovacieho alebo overovacieho pre architektov urbanistov. Čo sa týka tej architektonickej mierky, tam toto sú nejaké vstupné parametre, z ktorých som vychádzal. Vľavo vytváral som moty pre zvolené časové úseky. Vľavo je maximalizovanie
pasívnych solárnych ziskov. Vpravo tá hmota sa snaží minimalizovať tie pasívne zisky v letnom období, z toho vznikali nejaké objekty, potom urbanistické štruktúry, ktoré boli ďalej analyzované, čo sa týka južných fasád a podobne potenciálu. Len, ako určite všetci vieme, mesto to nie je len architektúra alebo mierka. Čiže rozmýšľame nad tým nejakým priestorovým kontinuom, že riešime poloverejný, súkromný, verejný priestor a práve ten verejný priestor si myslím, že na to sa zabúda. Preto som sa zamýšľal nad tým, že ako môžeme využívať tú slnečnú energiu v tom verejnom priestore. Toto je obrázok, čo to robí, keď len jednoducho natočíme ulice v tom urbanizme. To vpravo vidíte natočenie na 45 stupňov a vytvára sa nám príjemnejšie prostredie počas leta. Toto by som povedal, že dobré vytváranie hlavne pri uliciach, ktoré sú veľmi exponované, čo sa týka ľuďmi. A otázne je, že či sa tam dá tiež nejak využívať to aktívnym spôsobom to slnečné žiarenie. Toto je koncept, ktorá je len idea, v realite zrejme asi neuskutočniteľná. Čiže máme nejaký pozemok ulica, to je zadanie. Zvolím si nejaký uhol v lete a pre nejaký zvolený dátum, čas. Postupne zvolím si uhol pre zimné obdobie. Tento mi definuje zároveň rozostupy medzi tými objektami. To je cieľom, aby to mesto sa moc nerozrastalo, nakoľko sa bavíme o nejakej udržateľnosti a toto už mi vznikajú nejaké hmoty v tom urbanizme. Tu je zaujímavé to, že tá budova prechádza za svoj pozemok stavebný. Čiže ja dole definujem nejaký nový stavebný pozemok a berem to možno asi aj ako nejakú páku na investorov, že mali by sa zaoberať tým verejným priestorom, ktorý im prislúcha k jeho stavenému pozemku. U nás sa to často na to zabúda. Toto už je len architektonizácia, že ten objekt by mohol mať rovnú strechu alebo naklonenú na 35 stupňov a tá strecha je využívaná na fotovoltaiku, čiže získavanie energie aktívnym spôsobom. Toto je veľmi zjednodušenie, že príklad, ako funguje ten program, čiže vyčleníme si nejaký verejný priestor a do toho nejaký objekt, ktorý my v tom zvolenom časom úseku tieni ten verejný priestor. Toto sú realizácie študentov na našej fakulte, čiže zaoberali sme sa výškovou budovou, či sa dá spraviť na základe toho konceptu maximálneho využívania slnečného žiarenia. A toto sú príklady vlastne urbanistických štruktúr, v mierke asi zóny. V Amerike funguje tzv. Motivačný model v urbánnom plánovaní a vlastne investor si vyberá z nejakých motivačných kritérií. Ak v konečnom dôsledku prinesie nejakú bonitu, niečo pre verejnosť, tak my mu vieme zvýšiť tzv. FAR index, čiže môže tam postaviť väčší objem budovy, alebo vieme mu povoliť o 1-2 podlažia vyššie, alebo podobne. Bavíme sa o tom, že ten nástroj je čisto poradný. Ako nechceme architektovi zjať z rúk tú jeho tvorivú činnosť. Či pojme napríklad ten spôsob využívania alebo ochrany toho verejného priestoru pred slnečným žiarením tak, jak vpravo, efektne na oko, alebo tak vľavo, že aj z toho niečo máme, to už by teoreticky malo byť na ňom. Čiže, čo je to tá regulácia? Cieľom je vlastne, alebo je to prostriedok na zlepšenie podmienok pre život, riešenie určitých problémov, predvídanie, vyhýbanie sa problémov, ktoré prídu, má zásadný dopad na obraz mesta. To sme videli napríklad aj na tom Manhattane, ten wedding cake. Otázne je, či je to dobré alebo nie. A teda otázka je, že do akej miery teda regulovať. Či je to tá doktrína regulácie, alebo my architekti trpíme, sme obmedzovaní.
Ďalšia otázka. Regulovať aj spôsob využívania slnečnej energie, že či ho využívame aktívne alebo pasívne. Výsledok je nejaký kompromis, hľadáme nejaké optimálne riešenie. Ďakujeme za pozornosť.